a človek nič nevidel, iba stromy a tak ďalej, sa to pred ním otvorilo a je to úplne nádherne vystavené. Sa mi to naozaj veľmi páči a musím povedať, že to vyzerá ako v Kolorade, kde som naozaj videla takéto podobnú vec. Pekné toto máte. Preteky mali trvať pôvodne 2 dní, ale usporiadatelia dostali nápad, sklopili preteky do jedného dňa. V kettlepanningu bojovali o prvé miesto Braňo Šablatúra s Janom Vajdom. Braňovi sa prvé tela podarilo zahnať do ohrady za 24 sekúnd a aj druhá jazda bola vynikajúca. Na prvé miesto to ale nestačilo, pretože Jan Vajda mal prvú jazdu za 17 sekúnd a druhou si víťazstvo definitívne spečatil. Janovi Vajdovi sa darilo aj v rýchlostných pretekoch, keď Barrel Race zajazdil za 17,134 sekúnd. V oboch barrelových jazdách ale dominovala Soňa Púchovská. 16,627. Medzi mládežou zvíťazila v barreloch Nikoleta Borbeliová, aj keď z arény ju museli odnášať pre nešťastný pád z konia. 17,603. Calf roping bol jednoznačnou záležitosťou Radka Holuba. Prvý pokus zalasoval za 8,2 sekundy a druhý za 5,66 sekúnd. Za zmienku ale stojí aj tento podarený pokus Petri Mikasovej za 4,86 sekundy. Na nešťastie Petra bola na koni Chelsea Little Bar úspešná len jedenkrát. Radek Holub a Petra Mikasová potom spolu pokračovali úspešne aj v California Ranch Ropingu. Tam o 3 sekundy predbehli domácich Petra Dobeša a Matúša Gugu. Poslednou disciplínou Eurorodea bol Team Sorting. Jazdci z týmu Slovenská trojka tu prekonali rekord arény. Darilo sa im napriek tomu, že Zuzka Stašíková donedávna jazdila so zranenou nohou. Sme bežali za ňou, no. Noha nebolela? Nie, už je to dobré. A to zafixované. 10 teliat prehnali na druhú stranu arény za krásnych 71,9 sekundy. Večer bol pre návštevníkov pripravený country bal, na ktorom vystúpila kapela Texas. S dnešným dňom som mimoriadne spokojná, pretože bolo slnečno, krásne a bolo to veľa ľudí. A čo môžeme očakávať od country balu? Že rozdúpeme to pódium! Poďme do toho! Ďakujeme. Poď rozdúpať to pódium. Niekto, komu by ste sa zvlášť chceli poďakovať? No tak ja by som sa hlavne chcel poďakovať mojej žene a celému realizačnému tímu, čo vlastne to robil, pretože celý bufet, príprava túto na arénu chalanov, čo robili bull team, tak sa trošku zaškolili, sú to noví ľudia, takže verím, že sa im to bude páčiť a prídu medzi nás pomáhať nám vždy, keď budeme robiť závody, pretože tá práca by ich bavila a proste aby to fungovalo, lebo keď to nefunguje, tak to potom nejde. No aj tebe vlastne, že si spravila pre tie deti súťaže, takže to už fungovalo, odozdávanie cien, všechno išlo jak na drátku, takže celému týmu ďakujem tam, hlavne do bufetu a všetkým okolo. Nenechajte si uísť najbližšie rodeo na Ranči 13 v Nemšovej. Bude sa konať 23. a 24. augusta 2014. Bude pod hlavičkou slovenskej Savr a českej TPA. Jazdci môžu trénovať v Nemšovskej aréne už 3 dni pred pretekmi. Príďte aj vy na pravú rodeovú show do Nemšovskej arény v sobotu 23. a v nedeľu 24. augusta 2014.